tak točím posledné video z letiska v San Jose. Sme na gate číslo 20, už pripravení, za chvíľu sa budeme naloďovať. Tak sme si to tu prešli, zistili sme, že to tu majú všetko brutálne predražené, ale to je nič nového, že? Dali sme si raňajky, kávičku, pretože sme vstávali o 5:00. A teraz už začína za chvíľočku odbavovanie. To tak akože za mnou. Krásne to majú tie čokoládičky alebo kakabička, ale jako $20 a podobne, takže úplne nezmysel. No, o 5:00 by sme mali byť o 5 niečo, letíme z Kanady. No a zajtra ráno vystúpime na letisku vo Viedni, kde definitívne skončí tohtoročný videodenníček. Takže pura vida. Ahoj, ahoj. Z rukávu. Už švičíme do vietra. Tak, sedíme v lietadle. Tak som... Tak tu píšu, že v Toronte je minus 12. Takže z plus 30 ideme do... Tak do odletu máme poslednú asi 3/4 hodinku. A pokiaľ sa nemýlim, tak toto tu pred nami, ale to také pasikavé, že skúsim to dať takto, je naše lietadlo na letisku v Toronte, kde už sú nejaké snehové fragmenty. Dnes bolo minus 12 stupňov, tak sme tak nejak ako videli počas letu. A moc sa teda netešíme do zimy, ale letí s nami malý lenochod plyšový, ktorý nám pripomína zvieratka Kostariky. Tak sa nám tá zima hneď tak nejak lepšie znáša. Takže o pár hodín, presnejšie asi 8:35 ráno, pristaneme na letisku vo Viedni. Potom ešte cesta do Brna, ale to už bude asi brnkačka. Tak a ja sa idem pripraviť na náš gate. Tak posledný let a vystúpime ráno v Viedni. A teraz ideme spíkať, aby sme sa prehodili na náš čas. Takže zatiaľ dobu, ozveme sa ráno v Viedni. Tak máme sobotu ráno 14. Sme na terminále vonku. Našťastie není taká zima ako pred rokom. Takže sa to celkom dá, Kiko je dokonca v krátkom tričku. Ja ne, ja mám niekoľko vrstiev. Ale bol v celku dobrý, pristali sme hladko, všetko išlo rýchlo, kufre boli rýchlo. Takže už iba sadneme do auta a vyražame do Brna. No a zazvonil zvonec a rozprávky je koniec.